Dobrý, dneska vítam nové videa a dneska ideme si zahrať brávku. Prepačte, že som nevydával videa a idem na to, takže ideme sa pokúsiť získať ešte jedno vajíčko a potom ideme si otvoriť, takže ideme na to. Zoberieme si sola, dáme si tam nejakého lepšieho. Môžeme dať na Ravsa. Dosť najťací. Pup Spike, haha. To ešte nevedlo mne. Hej. Pupoš. Ha. Ho. More, yes. Ale tretie miesto, no to je ešte dobré. Zadarmo dával píny. A ideme sa. Tým Ravčom som to dobre hral, akože tá mutácia nie je špatná. A určite mi napíšte do komentáru, či ste už hrali tie Godzilla City, alebo čo to je za blbosť. Bo podľa mňa to je dosť dobré. Ja som všetko vyhral. Ono, všade sú volade. Prečo mi to tak laguje? Trošku si slepý, nemyslíš? Ešte ma aj zabije. To čo je 5. miesto? Musíme viacej, ideme play game. Pam, neviem tam vybombiť. Skoro všetci mutácie. Aha, no. Mutáciu má. A poď, jak to dá? Ide proti Karlovi. Ono, tam je tiež Karl. Ale... Ešte niekde... No je. Yes.
Uha, no tak to je dobré, to je dobré, je tá mutácia. Oni sú tu, tak to všade nabombím, tam. Ale, rough. I teraz si ideme dať niekoho iného. Nechcem len stále s Rafsom hrať. Rare. Ja by som si tak dal baza, ten je to dobrý, ako ideme na to. Oho, on tu má takého istého, podobného. Teraz každý má baza. Ja už som ho mal, ale poď, jedna. Pum. No jaj. No jasné, sprostý. Tomu sa nebudeme vyjadrovať. Play game, poď, neboj sa. Vadí. Nemôžem nás poradiť len tak nejaký bás, ale no, tak to je jedno. Tak keď sa na to v tomto videu nepodarí, tak môžem spraviť druhý diel. Laguje sa to. A poď Rosa. Poď Barley, zabiješ ho. To ťa bola. Ulala, zabil som. Vždycky ja už sa zabijem, aby sme to naťahovali, že... Ňom. Zabijem sa. Tak, dobre, aby... No, tam by som nechcel ešte. Na bazíku? Koľko máme kvestov na baza? Ideme ďalej, poďme. Ideme získať tú vajíčko, ideme. Otvoríme si, keď tam padne legendári, tak ja vyhodím mobil von oknom. To sa nestane. A keď je pekno, dá sa. To má tiež mutáciu, more. Ono. Germany. On rozbíja steny. No to čo je? To čo je? Help me, bro. Help me. Help me. Áno, vyzabíjajte sa, prosím. Vyzabíjajte sa. Tá MCčku, čo niekto nejde na tú MCčku? No aj na mňa ide ešte ten Mr. P. Áno, teba si nabijeme ultinu MC. Hej, ty si odišla? Zrúda jedna. Ešte si nabijem ultinku. Si tu volaje? Už 4. A nevadí, ale výhra je. To je hlavné. Počkaj, ideme do lobička. Že nemáme ešte vajíčko. Či máme? Neviem, nepočítam. Máme. To je rérko, ale mutácia. Ukáž na koho. OK, Riko, dá sa. Takže toto je z dnešného videa všetko. Prajem ešte pekný deň. Čaute.